Nový tréner na lavičke domáceho Tatrana Liptovský Mikuláš mal v sobotu v zápase s 9. Čadcov svoju premiéru. Predzápasové predpoklady hovorili o víťazstve domácich a posilnení pozície lídra druhej ligy skupiny Východ. V sobotu 18. apríla sa Liptáci pustili do súpera odhodlane, no Kysučania svojou umnou obranou počiatočnému tlaku odolali. Treba objektívne povedať, že Mikuláš sa snažil po celý zápas, no recept na prehustenú obranu hostí nenašiel. Keď sa útočníkom Tatrana podarilo predrať obranou, tak stál na svojom mieste medzi žrďami Holec. Ten vychytal sobotu aj nemožné, a keďže neskorovali ani hostia z Kysúc, Liptovský Mikuláš doma iba remizoval s Čadcov 0-0. Tento výsledok ho zosunul z prvej priečky za Dolný Kubín, ktorý vyhral v Prešove s jeho Bčkom 0-1. V sobotu 25. apríla cestuje Tatran do Spiskej Novej Vsi, ktorá je štvrtá. Ak tam budú chcieť Liptáci uspieť, musia nájsť účinnejšiu myšlienku, ako tomu bolo proti Čadci. Napriek sobotnejšej remíze, po zápase obidvaja tréneri vyjadrili s výsledkom spokojnosť. No tak my sme išli k dnešnému superovi s tým, aby sme ich potrapili trošičku. Vedeli sme, že majú kvalitný stred poľa. Pre nás to je veľmi cenný bodík od kvalitného supera. Ťažko sa mi hodnotí, lebo musím povedať, že najlepším hráčom bol Holec, ktorým chytil 2-3 čisté gólové šance. Nemôžem chlapcom nič vyčítať, v podstate takto sa má hrať futbal. Z okoličného pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.